Milovaní bratia a sestry, je známe, že keď na svätého otca Jána Pavla II. Spáchali atentát, keď sa vrátil už ako tak uzdravený z nemocnice Gemelli, po vyliečení zavolal si k sebe takých svojich zopár priateľov, biskupov na večeru a počas večere sa ich opýtal, čo si myslia, kto stál za týmto atentátom. Nastalo vtedy veľké ticho, jeden po druhom začali odpovedať, každý ináč. Spomínali veľa rôznych nepriateľov cirkvi, nepriateľov pápeža, nepriateľov samého Boha. Spomínali KGB a iné podobné spoločnosti. Pápež ich samozrejme pozorne počúval ich odpovede a keď skončili, tak im povedal takto. Bol to Satan. Ale, priatelia, majte na pamäti, že dokonca aj Satan je len nástrojom v Božích rukách na uskutočnenie jeho plánov. Drahí bratia a sestry, všetci prežívame ťažké obdobie a môžeme povedať, že aj my čelíme temnote, o ktorej môžeme povedať, že ešte nikdy nebola taká výrazná. Dejiny sveta si čosi také nepamätajú, hoci ľudia vždy nejakým spôsobom aj v minulosti veľa trpeli. Ale toto je svetská temnota. Tí z vás, ktorí ste cestovali lietadlom, viete, že keď lietadlo vletí do búrkového mraku, veľmi silného čierneho mraku, tak sa začne celé otriasať. Môžete dostať strach zo silných turbulencií a presne také niečo sa deje aj teraz. Sme akoby v takom veľmi silnom, temnom oblaku. Ale vieme, že ak lietadlo vyletí z tohto mraku alebo naberie výšku a vystúpa vyššie, tak ho tam čaká nádherné žiarivé slnko. Jasné slnko je nad oblakmi a o žiadnej temnote už potom ďalej nemôže byť ani reč. Takže dnes na sviatok našej nebeskej Matky, na slávnosť nepoškvrneného počatia Panny Márie, potrebujeme aj my pozdvihnúť svoj zrak do neba, k výšinám. Spomeňme si, ako sa znázorňuje nepoškvrnené počatie Panny Márie. Na všetkých obrázkoch alebo sochách je Mária znázornená ako oslávená žena, ktorá nohami stojí na hadovi. Nohami šliape po jeho hlave. Ale, čo je zaujímavé, nikdy nepozerá na hada, nikdy nepozerá na to, po čom šliape, ale jej oči sú upreté do neba. Hľadí do neba, pretože kontempluje o svojom synovi, kontempluje o nebeskom Otcovi, o nebi a práve preto dokáže takou veľkou mocou rozdrviť hlavu hada. Dnes teda, keď sme sami ľudia ocitli v tej temnote, ktorá je okolo nás a veľmi veľa trpíme, sme frustrovaní, možno prežívame aj úzkosť a niektorí aj veľké zúfalstvo, keď nevieme, aká bude ďalšia budúcnosť, najmä mladá generácia, čo ich čaká, čím všetkým sú veľmi znechutení, aj znepokojení mnohí. Celé ľudstvo ovládol strach. Bojíme sa mnohých skutočností, o ktorých počúvame najmä z médií. Napríklad, že nás vedie skupina mocných ľudí, ktorí chcú každého a všetko ovládať.
že nás vedú ľudia, ktorí chcú založiť jedno svetové náboženstvo, čo by znamenalo koniec katolicizmu, ako aj sviatosti, svätých omší, spovedí. Všetky sviatosti by boli zamietnuté. Chcú nás zbaviť slobody. Všetko by malo byť kontrolované, rodina, deti, kto s kým sa zosobáši. A taktiež jedna vec je veľmi vážna, že týmto všetkým, čo sa deje, chcú mocní tohto sveta znížiť svetovú populáciu, lebo si myslia, že nás je na tomto svete priveľa, čo je samozrejme veľká lož. Takže sa bojíme všetkých týchto správ, ale ja by som chcel zacitovať čosi krásne z Božieho slova, čosi veľmi zaujímavé, čo by nás malo povzbudiť, pretože Božie slovo sa nikdy nemení. My ľudia sa meníme, menia sa civilizácie, ale Božie slovo je nemenné, zostáva vždy rovnaké. Počúvajte, toto, keď ide o národy a plány národov, veľmi sa mi páči tento výrok, ktorý je zachytený v Žalme 33. Čítame tam: Pán marí úmysly pohanov, navnívoč privádza myšlienky národov, ale Pánov úmysel trvá na veky. Myšlienky jeho srdca z pokolenia na pokolenie. A končí to slovami: Blažený národ, ktorého Bohom je Pán. Bratia, sestry, nikdy sa nebojme mocných tohto sveta, lebo hoci môžu byť vedení zlým nepriateľom, tak tento nepriateľ je porazený a pominie sa. Z Biblie, ako aj z dejín, vieme, že tí, ktorí kopú jamu spravodlivým, sami do nej padnú, takže sa nikdy nebojme. Tí zlí sa vždy pominú. Sestra Emanuela Majlard, slávna reholníčka, ktorá žije v Mečugorji, hovorí o strete dobra a zla. Povedala: žijeme v akomsi medzičase. Časy, ktoré sme tu mali pred 3 rokmi, sa už nikdy nevrátia, sú za nami. Budúcnosť, víťazstvo Boha a Panny Márie, ich triumf sa ešte stále nenaplnil. Ale už začína, hovorí. Panna Mária v tejto ťažkej dobe neupozorňuje iba na všetko, čo je zlé, čo je nesprávne, čo je nebezpečné, nepekné, ale hovorí aj o budúcnosti. Hovorí o tom, že budúcnosť je v jej nepoškvrnenom srdci. Panna Mária, ktorá je kráľovná pokoja, nám povedala, že hriech bude vládnuť. To, čo sa dnes deje, nemusíme nejako hĺbšie vysvetľovať, ale ak patríme k nej, tak zvíťazíme. Bratia, sestry, dnes veľa ľudí pochybuje aj o cirkvi. Poznáte možno aj vy takých ľudí, ktorí pochybujú a ich postoj je iný, opačný, ako je náš. Ale aký je náš postoj? Aký máme my postoj k cirkvi, do ktorej patríme? Čo sa vlastne v nej deje? Čo je to cirkev? Cirkev je Kristova nevesta. Cirkev je ako tá malá loďka, ktorá sa plaví na otvorenom mori, vlny do nej udierajú, búrkajú, zoviera zo všetkých strán, vlny narážajú, celá sa otriasa, ale v tejto loďke je Ježiš. Takže neskážme cez palubu. Neopúšťajme túto loďku, lebo by sme opustili samého Ježiša. A Ježiš je pre nás jediným spasiteľom. Keď hovoríme, že cirkev je Kristovou nevestou, tak nevesta nasleduje svojho ženícha. Nevesta ide za baránkom. Ak ide za baránkom, je veľmi dobré všimnúť si baránkov život. Ježišov život. Vidíme, že keď Pán Ježiš sa narodil,
Prvých 30 rokov prežil v ústraní. Žil, vyrastal v skrytosti. Až potom začal svoje poslanie, počas ktorého bol veľmi mocný v evangelizácii. Urobil veľa zázrakov pred očami mnohých ľudí, urobil veľa znamení, uzdravoval veľmi veľa chorých, vyháňal zlých duchov, kráčal po vode, upokojil búrku na mori, Káne premenil vodu na víno, na to najkvalitnejšie víno, podotýkam, rozmnožil chlieb, rozmnožil ryby a ľudia z toho žasli. Samozrejme, apoštoli boli ním fascinovaní, aký je to silný muž. Boli hrdí na to, že ho môžu nasledovať. Boli to 3 roky úžasnej evangelizácie. Ale jedného dňa ho v Getsemanskej záhrade zajali, zatkli ho. Po tých 3 mocných rokoch zatkli ho ako malého chlapca. On sa ani trochu nebránil. Predtým vieme, že keď sa ho chceli zmocniť, aspoň sa dokázal prešmyknúť pomedzi nich a ujsť. Ale teraz dovolil, aby ho zatkli. Bol vystavený hrozným mukám a napokon ho pribili na kríž a zomrel. Ten, ktorý povedal o sebe, ja som cesta, pravda a život, je mŕtvý. A nielen mŕtvý, ale aj pochovaný. 30 rokov žil v skrytosti, 3 roky silná evangelizácia a 3 dni ťažkého utrpenia. Po nich ale vstáva z hrobu a nastáva veľké víťazstvo. Ježiš víťazí nad smrťou. Marta Robinová, francúzska mystička, ktorá každý týždeň prežívala Ježišovo umúčenie na svojom tele, zomrela v roku 1981. Tiež videla, aká bude cirkev v budúcnosti. Povedala vtedy, že žijeme dobu, kedy vstupujeme do agónie. A pretože nevesta nasleduje svojho baránka, ak baránok bol v agónii, musel hrozne trpieť, dokonca až na smrť a zdalo sa, že všetko je stratené. Tak možno aj teraz cirkev zažíva túto agóniu. Ale koľko trvala Kristova agónia? 3 dní. Ak sa, bratia a sestry, nachádzame v agónii, čo to znamená? Znamená to, že aj cirkev je blízko k vzkrieseniu. Buďme teda odvážni a majme nádej, že aj pred nami je krásna budúcnosť. Boh si nás vyvolil, aby sme boli svedkami jeho víťazstva. Víťazstva aj Márie. Jej bolo zverené víťazstvo, pretože bola Bohom poverená rozdrviť hlavu draka. Ona a jej potomstvo, čo sme my, a preto prosíme, obraciame sa k nej, musíme s ňou spolupracovať na dosiahnutí tohoto víťazstva. Sme blízko vzkriesenia cirkvi. Dnes sa veľa hovorí o rôznych vírusoch, stále o nových pribúdajúcich mutáciách, ktoré prichádzajú, ale sú 2 vírusy, ktoré sú extrémne nebezpečné a nimi sú strach a zúfalstvo. Pretože keď sa bojíme, vtedy nemáme v srdci miesto pre lásku. A zúfalstvo to je ešte čosi hroznejšie, pretože ono je najväčšími mukami pre ľudskú dušu. Dnes je to žiaľ veľmi bežné, že ľudia podliehajú strachu, podliehajú zúfalstvu. Sestra Emanuela vraví, nebojme sa a nezúfajme. Nezúfajme si, lebo na tieto spomenuté vírusy existuje vakcína, ktorá je veľmi účinná. Vakcína, ktorá vždy zaberie a ňou je zasvetenie sa nepoškvrnenému srdcu Panny Márie.
Samotný fakt, bratia a sestry, že sa môžeme spoľahnúť na Máriinu pomoc, sú aj jej slová z Fatimy, keď hovorí: nakoniec zvíťazí moje nepoškvrnené srdce. Mária nás teda dnes pozýva pozdvihnúť svoj zrak do neba, kde môžeme vidieť Boha, pretože chce, aby sa náš pohľad stretol s Ježišovým pohľadom, a to je adorácia. Ježiša môžeme adorovať pred sviatosťou oltárnou, čo je samozrejme ten najlepší spôsob, ale možno nie vždy pre nás možný. Ale môžeme ho adorovať kdekoľvek, v duchu a v pravde. Vo svojej izbe, v kancelárii, na ulici, v autobuse, v aute, kdekoľvek. Pozvihneme svoj zrak a dívajme sa, bratia a sestry, Ježišovi do očí. A čo sa stane potom? On nás naplní svojim pokojom. A nielen pokojom, ale aj radosťou a milosrdenstvom. A tak by som v závere dnešného slávnostného dňa nepoškvrneného počatia Panny Márie chcel, aby sme sa spolu pomodlili krátku modlitbu. Je to vlastne krátke zasvetenie sa Panne Márii, ktoré napísal francúzsky svetec svätý Ludovít z Montfortu. Pred tvárou celého nebeského dvora a celej cirkvi sa dnes, ó Mária, zasvecujem tvojmu nepoškvrnenému srdcu. Buď mojou matkou a kráľovnou. Vo všetkej podriadenosti a láske ti odovzdávam a zasvecujem svoje telo a dušu, svoj majetok viditeľný a neviditeľný, plody svojich dobrých skutkov, minulých, súčasných, ale aj budúcich. Prenechávam ti absolútnu slobodu, aby si vládla nado mnou a nad všetkým, čo mi patrí, podľa tvojho zaľúbenia, a to všetko pre väčšiu slávu Božiu, teraz i na veky vekov. Amen.